Je pondelok 25. júl. Vítajte pri sledovaní najnovších televíznych správ. Prezident Alexander Vučić dnes vyhlásil, že na budúci pondelok môžeme očakávať formovanie nového zloženia vlády srbského parlamentu. Predtým chce verejnosť oboznámiť s tým, na aké problémy sa naráža pri realizovaní súčasných projektov. Dnes bol prezident Vučić prítomný aj pri spájaní mosta na rieke Sava pri Šabci v rámci diaľnice Ruma-Šabac a rýchlocesty Šabac-Loznica a tu odznelo, že diaľnica by mala byť hotová za 14 až 15 mesiacov a rýchlocesta do konca septembra 2024. Podpredsedníčka vlády Srbska a ministerka baníctva a energetiky Zorana Michajlovičová podpísala dnes s ministrom technológie a priemyslu Maďarska Lászlom Palkovičom memorandum o porozumení v oblasti obnoviteľného vodíka medzi týmito dvoma ministerstvami. Dohodli sa, že sa vytvorí pracovná skupina, ktorá si bude vymieňať dôležité strategické dokumenty a výsledky doterajšej práce, ktoré sa týkajú oblasti využívania vodíka ako zdroja energie. Ako povedala ministerka Michajlovičová, Srbsko momentálne pracuje na stratégii rozvoja energetiky a už pred niekoľkými mesiacmi sa začalo pracovať s myšlienkou, že v tejto sfére má veľmi dôležité miesto vodík ako zdroj energie. Podpísaním tohto memoranda, ktorý je základom, môže začať vzájomná spolupráca a rozhovory o tom, ako sa pilotné projekty môžu uviesť do praxe. Pri ohlasovanej akcii, kedy minulý týždeň dopravná polícia kontrolovala 4100 šoférov vnútroštátnych aj medzinárodných autobusov, až v 3591 prípadoch zistili porušenie pravidiel, z toho v 1493 prípadoch išlo o prekročenie povoleného času jazdy a nedostatočný povinný oddych. Vo vyše 600 prípadoch išlo o nedostatky v dokumentácii či problémy s tachografom. V 45 prípadoch bola prekročená rýchlosť a 380 jeden šoférov nemalo zapnutý bezpečnostný pás. V niektorých prípadoch išlo o miliónové pokuty. Napríklad v Loznici polícia kontrolovala autobus tureckého prepravcu, ktorý viezol 30 cestujúcich na trase Istanbul-Sarajevo a pri kontrole šoféra zistili 15 jeho priestupkov a ďalších 12 priestupkov pripísali firme prevozcu. Tým vznikla celková suma pokuty vo výške 1,4 milióna dinárov. Šofer bol vyradený z dopravy a prevozca po cestujúcich musel poslať druhý autobus. Podobný prípad sa zopakoval pri meste Dimitrovgrad, kde súhrnom priestupkov musí prevozca zaplatiť pokutu vo výške 2,5 milióna dinárov. Ako vyhlásili z polície, počas trvania akcie sa ani jedna dopravná nehoda nestala s účasťou autobusu. Je horúce leto a každý sa rád osvieži pri vode, treba však dávať pozor na mnohé veci. Odhaduje sa, že ročne sa vo vodách utopí okolo 236 tisíc ľudí po celom svete a týka sa to najviac populácie vo veku od 1 do 24 rokov. Práve kvôli tomu Spojené národy vyhlásili 25. júl za Svetový deň prevencie pred utopením a dnes je to poprvýkrát, čo si svet pripomína takýto deň. Na území Staropazovskej obce sú pre verejnosť otvorené 3 bazény, v Starej Pazove, Starých Bánovciach a Surduku. Vo všetkých spomenutých priestoroch majú služby aj záchranári, plavčíci, no našťastie od začiatku tejto letnej sezóny neriešili žiadny závažný prípad. Na bazéne v Starej Pazove je v službe 7 plavčíkov, ktorí neustále dozerajú na bezpečnosť a disciplínu návštevníkov. Najmä tí mladší nevedia, čo presne sa smie a čo nie, preto sa občas ozve aj plavčíková píšťalka, aby ich upozornila na neprimerané správanie. Ako pre RTV Stará Pazova povedal záchranár Vuk Grujič, nesmie sa utekať okolo bazénov, skákať do vody. Vo veľkom bazéne je aj zakázané hrať sa s loptou či potápať kamarátov v rámci žartu. Na pazovských bazénoch je kapacita 1200 návštevníkov a 7 záchranárov je podelených tak, aby 4 dávali pozor na veľký bazén a 3 sú pri menších bazénoch, kde sú tobogány. V piatok a sobotu sa v Novej Pazove konal druhý ročník festivalu Kraft piva. Medzi dospelými je počas leta pivo asi najžiadanejším alkoholickým nápojom a bola tu bohatá ponuka nielen piva, ale aj iného občerstvenia a nechýbali ani kvalitné koncerty. Malí výrobcovia Kraft piva dávajú prednosť kvalite a aróme. V ponuke bolo 60 druhov piva z celého Srbska od 13 výrobcov. Atmosféru výborne doplňala aj hudba, zahrali rokové skupiny aj DJ zo Starej Pazove.
Brzovinového sadu Bečeja, Subotice a Sombora. V druhý večer prebiehala súťaž v rýchlosti pitia piva. Z mužov bol najrýchlejší Stevan Glavašky z Bečeja, ktorý pol litrák vypil za 7,8 sekundy. A zo žien najšikovnejšou je Biljana Bajičová z Belehradu, ktorá si s pol litrom piva poradila za rekordných 4,7 sekúnd. Podujatie malo aj humanitárny charakter. Návštevníci mohli darovať financie pre šťastnejšie a zdravšie detstvo Tari Djokičovej z Novej Pazovy a tiež pre humanitárnu organizáciu Zagrli srdcem Nikola Vulinovič, ktorá pomáha deťom s diagnózou rakovina. Organizátorom festivalu piva bola turistická organizácia obce Stará Pazova a generálnym zastrešovateľom obec Stará Pazova. Včera sa vo Vojke konal druhý ročník podujatia s názvom Fiakeriáda, a to pri príležitosti tzv. Partizánskej oslavy. V priestoroch jazdeckého klubu Sremac sa zišiel veľký počet milovníkov koní a do súťaže na fiakeroch sa zapojilo veľa záujemcov z celej Vojvodiny. Súťažilo sa v precíznej jazde na dvojkolesových aj štvorkolesových fiakroch a túto disciplínu si vyskúšali aj deti. Na podujatí si uctili aj pamiatku na Jovana Indiča z Vojky, člena jazdeckého klubu, ktorý tragicky zomrel práve na podobnom podujatí. Pred začatím fiakeriády boli na pamätník padlým Vojčanom v druhej svetovej vojne položené kvety a v Dome kultúry bola celý víkend otvorená výstava maliarov a sochárov z Vojky. Slovenská evanjelická fara v Starej Pazove informuje o pripravovaných podujatiach počas tohto týždňa, ktoré môžete navštíviť aj vy. Tu je pozvánka. Prvé podujatie sa chystá vo štvrtok 28. júla o 19. hodine na Starej fare, kde sa bude konať prezentácia doktorskej práce doktorky Kristýny Lomenovej na tému Pazovská hudba. Podujatie bude spestrené spevom, ktorý predvedú aj jednotlivci, aj chor. V piatok 29. júla na Novej fare bude prebiehať prednáška a prezentácia kníh pani farárky zo Slovenska Zuzany Vaľovskej a pôjde o tému Ženy okolo Ježiša. V sobotu 30. júla o 19. má na evanjelickej fare pravidelné stretnutie mládež a tentoraz medzi sebou privítajú 8 mládežníkov zo Slovenskej evanjelickej cirkvi z Prahy a mali by vystúpiť aj na službách Božích v nedeľu o 10. hodine. Ak vás niektorá z pripravovaných akcií zaujala, ste srdečne pozvaní. Aj počas tohto leta, tak ako to bývalo aj po minulé roky, sú rezervy krvi na minime. Pretože sa lekári ťažko dostávajú k novým zásobám, vyzývajú na darovanie krvi rodinu a priateľov pacienta. Kvôli dovolenkám a cestovaniu je aj menší záujem darcov krvi o darovanie tejto vzácnej tekutiny. Preto z Ústavu transfúzie krvi apelujú na všetkých zdravých dospelých občanov, aby našli v sebe humánneho ducha a prišli krv darovať. V Staropazovskej obci bude najbližšia akcia organizovaná vo štvrtok 28. júla. Transfúzne vozidlo bude zaparkované od 8. do 13. hodiny pred budovou obce Stará Pazova. Meteorológovia na zajtra aj na najbližšie dni predpovedajú počasie bez zmeny. Sucho, jasno, slnko po celý deň a horúco. V útorok teploty od 20 do maximálnych 37 stupňov, pričom slabý vietor zafúka zo severozápadu. Následujúce dni rovnako, slnečno s najvyššími teplotami okolo 35 až 37 stupňov. A ešte nahliadneme do meninového kalendára. Vo Vojvodine dnes meniny oslavuje Jakub a zajtra Anna. Oslávencom blahoželáme a všetkým vám želáme príjemný zvyšok dňa. Dovidenia zajtra.